objednávky, ale v zmysle toho, že dokončíme to, čo sme v minulom videu začali. Ako vidíte, za ten týždeň, dobre, v skutočnosti to bol deň, nám narástli tie perly, tie gelové perly do vázy. A ja som z toho celkom nadšená, lebo presne nejako takto som si to predstavovala. A teraz vlastne máme plno takýchto gelových perál. Trochu sa s nimi pohráme. No, lenže ak sa mi roztekajú také. Myslíte, že keď sa tá kulička dostane von z vody, že vysuší a znovu sa vráti do pôvodného malého tvaru? Ja sa pýtam iba pre istotu, keďže predpokladám, že sa mi nejaké roztekajú. Ja s tými perlami mám nejaký plán, ale poďme sa najskôr pohrať, chceš sa s nimi?
ukázalo sa, že zohnať balón je trošku nad ľudská úloha a to z toho dôvodu, že no, kde by ste zohnali normálny balón nafukovací? Čo som videla ja, tak buď mali veľké sady, že tam bolo viacej kusov balónov, 10 až 50, toľko som zase nepotrebovala, alebo to boli také tie až moc už drahé, ale klasický balón som ťažko zaháňala. Už som si myslela, že pôjdem do Teddy alebo Kšnu alebo Pepka, lenže práve aj tam by som zohnala len nejakú sadu a ja som sa z toho toľko veľa investovať nechcela. Potom našťastie, respektíve potom som šla, potom mi bolo odporúčané ísť sa spýtať do drogerie, že kedysi mávali balóny aj tam a že ich predávali na kusy. Šla som sa spýtať, ale nezohnala som, nemali. Skočila som ešte do papierníctva, lebo mi prišlo, že aj tam by niečo takéto mohli mať. A tam som balóny videla, ale opäť len nejakú 12-kusovú sadu za nejakých 5 € a naviac to boli zlaté balóny, čo som nechcela už vonkoncom. Takže som zase mala pocit, že som náhratá a nič z toho nebude, ale čo som nazohnala? Infantilné stickersky. Akože tieto nie sú cute, to mi trošku vadí, ale mám tu teda nejaké zvieratá. Ako labky do kníh alebo na papiere. Takže tak. A keď už som v tom papierníctve bola, tak som sa ich skúsila spýtať, že či nemajú normálne balóniky, nejaké iné sady alebo tak, lebo aspoň či nemajú nejakú inú sadu v nejakých normálnych farbách, nie iba zlatá. A ona mi povedala, že majú balóniky aj po kusoch. Takže nakoniec som predsa len ten balónik zohnala. Mám dokonca 2. Fialový a ružový. A ja som samozrejme chcela primárne svetlomodrý. Ale budeme pracovať s tým, čo máme. A ja som zvedavá, ako idem robiť tú antistresovú loptičku. Začneme ružovým. A asi by sme si na začiatok mohli na ňu niečo nakresliť. Neviem síce ako. Inak ja neviem fúkať balóny, takže ak to bude treba fúkať, tak sme nahradí. No dobre, skúsime to takto. Ja som tam chcela dať nejakú tvár. Tak to skúsime. Tak, ako uško. No už som vybehla, už to nebude dobré. Ďalšie uško. Tak. Tak. Urobíme to za spiace, takže očko a malé. Tak. Malé myhalnice. A ešte tváričku. Potom s tým budem robiť vo vode a všetci vieme, ako to dopadne. Tak to spravíme. Jednoduchý ňufáčik. No až taký jednoduchý.
že som si to predstavovala zrovna takto, ale dobre. Dobre, skúsme tam ešte dať tých guličiek poriadne veľa. Ne. Tak. Znovu to trošku nejako dáme dole, aby sme to rozšírili. Tak. Ešte ďalšia. A už sa mi vracajú. Tak, dole s nimi. Nejako takto by som to zaúzlila. On to je malý, ja som si myslela, že bude väčší, ale možno mám zlé balóny, to je možnosť. Čakaj. Keď som to skúsala takto previazať, nepreskne. Tak, poď, poďme. Tak, dobre. A máme teda niečo, čo vyzerá buď ako strapec hrozná, alebo ako niečo iné. A malo by to slúžiť ako nejaký antistresový vankúšik alebo niečo také. Inak ja mám pocit, že by to možno toho znieslo aj viac. Neviem, ono zase, ak tie perly nie sú dobré, tak a budú držať tvár a nebudú. Alebo tam možno mala ísť aj voda do toho. Neviem. No, nie som si úplne istá životnosťou. Do toho druhého možno skúsim teda nejakú vodu. Ale neviem ako.
zrezu alebo do záchodu ich vyliať asi nemôžem.